ďalšej scénky. Maťo, máš slovo. Zvuk si poprosím. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja by som začal slovami, že nebojte sa, toto, ak sa prihlásite na nejaký z našich kurzov, tak toto po vás nebudeme chcieť. Toto nezvykneme štandardne chcieť ani po inštruktoroch. Dôvod tejto ukážky je, aby sme sa dokázali lepšie zamerať na komunikáciu. Druhé video v porovnaní s tým prvým malo veľmi významnú vec, tú, že team leader bol hands-off. Aby sme my tentokrát zdôraznili to, ako vie byť team leader hands-off, tak my ho nie, že postavíme mimo figuríny, ale my ho posadíme. Posadíme ho chrbtom k figuríne a dostane na oči masku, takže neuvidí, neucíti, bude v podstate iba počuť a to je ten dôvod, pre ktorý to robíme, aby sme vyťahli komunikáciu. Chcel by som vás všetkých poprosiť, aby ste sa zamerali na komunikáciu, na to, na čo počujete. Team leader nebude robiť nič zaujímavé, bude iba sedieť. No a ja by som rád poprosil Majku, ktorá by sa tejto úlohy mohla zhostiť. Takže nech sa páči, príď medzi nás. Poprosím vás potlesk pre Majku. Nech sa ti páči, daj si na čelo masku, uprav sa, vydýchaj sa. Vydýchaj sa, nech nefúčiš do mikrofónu. Zároveň vieme, že ťa počujeme, to je dôležité, budeme ťa potrebovať počuť. Kľudne si to zdvihni. Dobre, OK, no, dobre, pá. Zvolávam na urgent trauma tím. Majka, trauma tím na mieste. Ahojte, ja som Maja, som anesteziológ a som váš team leader. Prosím, predstavte sa mi. Ahoj Majka, som Robo a som anesteziológ. Ahoj. Majka, ja som Ištván, som urgentológ. Ahoj. Ahoj Majka, som Jojo a som intenzivista. Čau. Ahoj Majka, som Ondrej a som neonatológ. Dobre. Vezú nám z prechodu pred nemocnicou politraumu 30-ročný cyklista zrazený autom. Posádka ho imobilizovala, naložila na pravú dolnú končatinu turniket, má poruchu vedomia. Takže prosím, Robo, ty spravíš 5 second round a budeš mať na starosti Ačko a Dčko. Rozumiem. Jojo, ty budeš mať na starosti Bčko. Rozumiem. Ištváň, máš na starosti Xko a Cčko. Rozumel som. Ondrík, pomôžeš Bčku, Cčku a spustíš masívny transfúzny protokol, dobre? Pôjdeme podľa X, A, B, C, D, E. Ak nám zastane, tak pôjdeme podľa TCA protokolu. Teraz prosím všetci okuliare, zástery, skontrolovať vybavenie. Ondrík, zavolaj do skladu za tú krv 0 negatívnu. Prvný sklad bol kontaktovaný. Ďakujem. Prosím ťa za... Díky.
Jasné. Majka, Áno. sme ready a máme skontrolované vybavenie, oblečený podľa tvojich predstav. Ďakujem. Povedali, že o 3 minúty sú tu. Robo, prosím ťa, správ 5-second check. Team stop. Spravíme 5-second round. Odbalte pacienta. Majka, okolo pravej dolnej končatiny vidím veľa krvi, je tam naložený turniket. Haló, pane, počujete ma? Pán nereaguje. Puls nech má tam. OK, tým, ideme podľa TCA protokolu. Čiže Ištván, nalož turniket Áno. na tú pravú dolnú končatinu. Robo, tvoje je Ačko. Zaintubuj pacienta, ventiluj 15 litrami, 10 dýchov za minútu. Keby si mal problém s intubáciou, tak mi hlás, záchranári ti pomôžu, dobre? Rozumiem. Dušan, Sára, pomôžete mi? Jojo, ty si zodpovedný za Bčko. Je potrebné spraviť bilaterálnu torakostómiu. Ty, Jojo, prosím ťa, poď zľava a Ondro spraví torakostómiu Potrebujem od teba zprava. telefónkaniu. Majka, rozumieme, spolu s Ondrom torakostómia bilaterálne. Ištván, prosím ťa, keď budeš mať turniket naložený, nachystaj si sonograf. OK, Majka, turniket je naložený. Idem si zapínať sonograf. Keď budeš mať sono, je potrebné spraviť USG perikardu. Je to tupá trauma. Ja rozmýšľam nad tým, že by sme spravili resuscitatívnu torakotómiu, ale keď máme k dispozícii sono, pozri sa, či je v perikarde výpotok, lebo pri tupej traume to Dušan, nebýva teraz zvykom. vyťahni. Perikarde bez výpadku. Napnutý. Majka, na sone vidím, že srdce sa nehýbe a perikard je bez výpodku. Dobre, Ištván, srdce sa nehýbe. Kto má voľné ruky? Máme. Díky. Zatiaľ nikto. V poriadku. Kto bude mať prvý voľné ruky, hlási mi a začne kompresie hrudníka. Majka, torakostómia bilaterálne urobená, vpravo nič, Ondro hlási, že cítil pod prstom plúcny parenchym, ľavá strana, veľa vzduchu, málo krvi. V poriadku, čiže mali sme tam tenzný pneumotorax a máme masívne krvácanie z dolnej časti tela. Čiže Jojo, prosím ťa, nachystaj si na rebou do femorálky zľava. Ondro, prosím ťa, ty by si teraz mal byť voľný, potrebujeme spustiť ten masívny transfúzny protokol. Ištván, ty ešte skontroluj pánový fixátor, či je dobre nasadený. Ďakujem. Dobre. Majka, pánvový pás je nasadený dobre. Dobre, Ištván, čiže prosím ťa, nalep samolepiace elektródy na hrudník. Áno, robím na tom. Dýcham 10 za minútu. Mario, zavedená Ivelinka. Podaj prosím ťa tie negatívne núlky. Keď Majka, elektródy sú nalepené. Ďakujem. Robo, prosím ťa, sprav analýzu rytmu. Veď Dušan, si to. preruš kompresie. Teraz. Puls necítim, vidím organizovaný rytmus. Pokračuj v kompresiách. Ištván, prosím ťa, narieď miligram adrenalínu a podaj ho. Máme tam bezpulzovú elektrickú aktivitu. Chystám adrenalín. Ešte nám 2 minúty. Podávam núlku negatívnu. Prosím ťa, Ondrik, kým ti bude tiec krv, skús zabezpečiť druhú intravenóznu linku. Do nej budeme chcieť podať Exacil 1 gram a budeme chcieť 4 gramy fibrinogénu podať, čiže prosím, chystaj to.
Ištván, ty prosím ťa, buď pripravený a po ďalšej analýze sa prestriedať so záchranárom. Dobre, Majka, adrenalín je podaný, teda idem sa chystať na vystriedanie s Dušanom. Pôjdem z tejto strany, Dušan, dobre? Pri analýze. Minúta do analýzy. Druhá Evelinka zavedená. Písam ste negatív. Ďakujem. Exatil 1 gram podaný. Ďakujem. 30 sekúnd do analýzy. Robo, budeš si viesť ďalšiu analýzu rytmu, dobre? Podávam fibrinogen. Ďakujem. Ani 4 gramy fibrinogenu podané. Super. Rebo a ready, po analýze zavádzam. Ešte len 10 sekúnd do analýzy. Preruš kompresie teraz. Puls hmatám. Vidím organizovaný sinus 140. Aha, v poriadku tým, takže máme rozk. Prechádzame teraz znova do XABCDE algoritmu. Každý si prosím skontrolujte svoje písmeno a ja si zatiaľ vypočujem odovzdanie. Sára, prosím ťa, poď mi povedať, čo sa tam udialo. Ďakujem veľmi pekne týmu, ja by som v tejto chvíli ukončil ukážku. Poprosím vás potlesk. Ďakujem veľmi pekne. Majka, môžeš nám ukázať oči? Výborne. A poprosím vás tým, poďte sa posadiť tu dopredu na pódium. Ďakujem veľmi pekne všetkým. Ja by som sa opýtal najmä Majky, ktorá bola teraz v pozícii team lídra, aké to bolo nič nevidieť? Vie to byť celkom náročné prísť o najdôležitejší zmysel, ktorý máme a spoliehať sa iba na to, čo počujeme. Iba čo počujeme? Čiže veľmi dôležité je, že ten tím mi vždy dal spätnú väzbu, čo som im hovorila a tá komunikácia bola jasná a zrozumiteľná. Jasná a zrozumiteľná komunikácia od tímu. Aké to bolo predtým? Poznáme noty, podľa ktorých máme hrať, ale je dobré mať niekoho nad sebou, ktorý na teba dohliada. A v konečnom dôsledku vyzerá, že ten niekto je takým akýmsi mozgom, ktorý bude s nami všetkými hýbať, ale bude vedieť s nami hýbať efektívne len vtedy, keď mu budeme spätne vracať to, čo on sám nedokáže v danej chvíli odsledovať. Ale aj keby vedel, je podľa mňa na mieste, pretože sme blízko, nemusí byť z uhla vidieť to, čo by potreboval vidieť, čiže dávať mu spätnú informáciu. Bolo to pomerne jednoduché pre nás. Majka nám rozdelila úlohy, určila, čo máme robiť. Tým, že sme brali do úvahy, že ona nás nevidí a jediné, ako môže nás vnímať, je, že nás počuje, tak aj my v rámci týmu sme sa snažili informácie, ktoré sme potrebovali my pre našu prácu, si odovzdávať tak, aby sme ju nerušili. A vždy jeden z nás, čo v danej chvíli mal čo najviac povedať, tak to komunikoval s ňou dostatočne hlasno a ďalšiu informáciu by dostala až vtedy, keď tú prvú spracuje. Čiže to, čo hovoríš, je, že mohol naraz rozprávať iba jeden, pretože Majka nie je schopná počúvať viacerých ľudí naraz. A aká ešte bola tá komunikácia medzi vami? Skúsme to nejako pomenovať, dajme to do slov, to, čo ste robili. Bola jasná, bola bez zbytočných ďalších slov, to znamená bez toho balastu. Takže keď človek dostal úlohu, potvrdil, že ju počul, povedal, že to spravil, keď to spravil.
Takže bez zbytočných ďalších slov. Podľa čoho si ty aj vedela, čo ten tým práve robí? Oni mi dávali spätnú väzbu. Ja som im zadala úlohu. Oni potvrdili, že počuli, prijali a potvrdili, keď ju vykonali. Napadá? Povedz. Mne veľmi vyhovala tá adresnosť, že som presne vedel, že neviem, či ma počuť, že mne vyhovala tá adresnosť, že som bol oslovený presne menom a tak som presne vedel, že ktoré úlohy sú pre mňa, hej, tak to zase mne vyhovovalo, že tá presná adresnosť, aj to, že keď som to urobil, tak som to mohol tú spätnú väzbu dať hneď naspäť, no. Ďakujem, Jojo. Napadá ešte vám z týmu niečo, čo by ste možno chceli povedať, čo bolo na tejto ukážke pre vás výnimočné? Mne zase vyhovovalo to, že to bolo všetko rozdelené, že nebol nikto z nás zahltený viacerými úlohami, každý mal naraz jednu úlohu a tým pádom sme sa vedeli sústrediť na tú našu vec. Nemusel si robiť dve veci naraz. Ja vám ďakujem veľmi pekne, som rád, že ste sa tohoto takto zhostili a určite má pripravené ďalšie otázky Evička. Ďakujem vám. Ja takisto všetkým týmto ľuďom ďakujem, že sa nechali naviesť do takýchto zákrností a išli do toho s odvahou, ktorá sa cení. Ja si myslím, že akože Martin je tak krásne dokáže ten debriefing urobiť, že v zásade v tejto chvíli ja nejakú otázku, ktorá by ma pálila, nemám, ale máme tu ďalších veľmi skúsených debrieferov, takže moja otázka je, ešte máte vy niečo na to, Katka a Barborka, robíte niekedy slepého team lídra? Skúšate si takto nastaviť tú komunikáciu? Konkrétne toto nerobíme, ale snažíme sa teda týmu, ktorý sa zúčastňuje našej simulácie, vždy venovať teda maximum času v rámci toho debriefingu, aby sme teda jednak najprv našli to, čo bolo veľmi dobre spravené, čo bolo dobre uchopené a potom možno nejaké tie learning objectives, čo sme sa naučili a potom možno niečo, čo by sme spravili inak. Čiže debriefing je veľmi dôležitou súčasťou nielen simulácie. Teraz podotýkam, že klinický debriefing by mal patriť by mal byť súčasťou, alebo teda by mal nasledovať aj po každej krízovej situácii aj v nemocničnom alebo aj prednemocničnom prostredí. Čiže myslím si, že debriefingy treba robiť a treba ich vedieť aj robiť, aby tí ľudia jednak nejak vypustili tie emócie a možno, že dostali spätnú väzbu, či to bolo všetko spravené tak, ako si to ten team leader treba predstavoval, alebo aj ten team leader, aby dostal spätnú väzbu od toho týmu, že či tie jeho príkazy a požiadavky boli dobre podané a správne adresované. Ja som si veľmi akože všímala spoluprácu tohoto tímu a musím povedať, že teraz vidno, že nestačí, aby bol jeden jediný člen tímu preškolený alebo teda oboznámený s takýmito postupmi a so správnou komunikáciou. Musí takto byť preškolený aj celý tím, lebo inak potom to proste nefunguje. Takže tuto vidno dôležitosť, že všetci ťaháme za jeden povraz a za ten povraz ťaháme rovnakým smerom. Ďakujem. Ja to zvyknem prirovnávať k orchestru. Každý hudobník môže byť virtuózom na svojom nástroji, ale stále potrebuje dirigenta, a ak z toho má vzniknúť symfónia. Stále treba, aby ten tím mal tým lídra, aj keď každý vie, čo má robiť, tak iba jeden môže udávať smer a tempo celému tímu. Ja musím povedať, že ja som pozerala na tým líderku Barborka sa voláš? Maja, pardon. A tak ja som ťa pozorovala tu na takto a bolo vidieť ako obrovskú nervozitu, ktorú nebolo počuť. To bolo neuveriteľné, ako v tej nonverbálnej komunikácii tuto bolo vidieť, že vlastne máš stres, ktorý si žiadnou mierou nepreniesla na svoj tím. To bolo ako neuveriteľné a veľmi obdivuhodné.
A ešte naviažem na ten debriefing, vlastne aj to spojím s tou prednáškou, ktorú budem mať. Tak tam je vlastne jeden slajd, ako vy si môžete spraviť debriefing rýchle ako po výjazde alebo po nejakej akcii. Sú tam aj otázky, ktoré si môžete ako navzájom položiť, alebo vám ich môže položiť team leader, ako si to rýchlo skúsiť niekde ako na káve po výjazde. A ešte vlastne taká jedna vec, že či robíme slepého team lídra, tak tu v tejto miestnosti sú nejakí ľudia, s ktorými sa uvidím budúci týždeň v Prahe, ktorí sa zo Slovenska rozhodli, že by si chceli natrénovať netechnické zručnosti a objednali si kurz na mieru. Dohodlo sa 12 alebo 13 ľudí, ktorí prídu do Prahy a chcú si to vyskúšať, tak aspoň možno budete vedieť, čo vás čaká. Ja ešte raz týmu veľmi pekne ďakujem, že to takto krásne pre nás pripravili. Ďakujem vám pekne. Môžete, ak chcete si sadnúť do nejakej pohodlnejšej pozície, než je táto, alebo ak vám je to fajn, tak budeme radi. My sa blížime ku koncu. Ja som pozerala do otázok, ktoré sú v slajde. Bolo ich tam veľa. Mnohé z nich na mňa pôsobia, alebo na mňa tak ako lejú tú frustráciu z toho, že to tak nie je, nemávame, alebo že to nie je štandardom, že nemáme traumacentra, že nemáme štandardizovaný komunikačný nejaký tok informácií od lekára zdravotnej služby cez kosku až do nemocnice, že či vôbec tá koska v tejto chvíli viac škodí alebo pomáha tomu informačnému toku. Áno, mohli by sme tu sedieť a veľmi dlho, veľmi hlasno nadávať. Ale ďakujem, dostali sme aj pochvalu v Rooseveltovej nemocnici, že to u nás funguje celkom dobre. Teším sa. Vnímam to, preto to hovorím, nie aby som sa pochválil, vnímam to ako tak, že to úsilie, ktoré tam aj s mojím tímom vynakladáme, a to úsilie je veľmi veľké a trvá veľa rokov, ale je vidieť, že nejakým spôsobom to predsa len má tendenciu hýbať veci dopredu. To znamená, že má zmysel skúšať, trénovať, debriefovať, hľadať problémy, hľadať nejaké bloky a postupne ich odstraňovať. Má rozhodne zmysel sa vzdelávať a tie simulačné vzdelávania v tejto chvíli je podľa mňa ako modalita číslo 1 vzdelávania najmä pre dospelých. A potom tam boli ešte nejaké otázky, ktoré sa týkali technických vecí, typu, že nikto nepísal záznam, napríklad na jednej z tých scénok. Áno, máme v realite, v našom traumatíme je dedikovaná jedna osoba, ktorej úlohou je prevziať veci od záchranky, písať záznam, písať, kedy bolo čo podané. To isté áno. Vždy tie simulované situácie majú väčšiu alebo menšiu vzdialenosť od reality. Často nejaká kompresia času je tam, ale niekedy aj že to proste prispôsobíte, že počtu ľudí napríklad a tak. Ale otázka jedna, ktorá by mohla byť taká zaujímavá, keďže sme na multidisciplinárnom kongrese, je, že či zapájate a aké máte skúsenosti so zapájaním radiológa do traumatímu a či je v jeho rukách najvýhodnejší FAST, alebo nazvime to stačí, alebo je výhodnejšie mať skúseného klinika, nech už je to anesteziológ, traumatológ, chirurg, niekto, kto teda ten IFAST vie robiť, ale nie je radiológ. Stručne, IFAST by mal vedieť urobiť každý intenzivista, urgentológ, traumatológ, prípadne chirurg. Samozrejme vieme, že IFAST radiologom vie pridať na orgánovej patológii, na kvalite zobrazenia, ale ten základ by sme si mali vedieť urobiť sami. Tá úloha toho radiologa je skôr potom spolupráca na plánovaní toho CT vyšetrenia, tak aby sme dostali z neho odpoveď na naše otázky.
Vo Vinohradskej nemocnici si to robíme sami, ale viem trebárs, že keď privezieme pacienta do vojenskej nemocnice, tak tam je radiológ súčasť traumatímu a tam presne tieto zobrazovacie vyšetrenia robí radiológ. Ale myslím si, že ako IFAST je tak ako jednoduchý, základný a potreba, aby bol rýchly, nezaťažený ako ničím iným, že by sme si to presne mohli zvládnuť, urobiť aj sami. IFAST dáva odpovede na veľmi špecifické otázky a myslím, že to závisí od lokálneho protokolu, pretože to, čo často vydávame, keď prizveme radiológa, je, že sa nám snaží dať veľmi komplexnú odpoveď na množstvo otázok, ale my potrebujeme rýchlu odpoveď na 4 základné otázky. A v prípade, že radiológ je nabrífovaný tak, aby nám odpovedal na tieto 4 otázky, tak to vie byť určite benefitom, pretože nikto nevidel toľko voľnej tekutiny v bruchu ako radiológ. Je to celé o lokálnom protokole, o tom, ako to funguje na pracovisku, kde pracujete. Aj u nás občas ten radiológ sa zapojí a občas sa nezapojí. Za mňa, ak je možné, aby to urobil niekto iný z toho traumatímu, tak je tam tým pádom o jedného človeka menej, čo v istej chvíli môže byť s výhodou, že sa tam akoby nemotajú viacerí a nezavádzajú si vzájomne, ale takisto je to ako kedy. Poznám, ako mrzí ma, že pre mnohých ľudí je nielen, že nikdy nevideli, že by bol trauma tím na slovenskej nemocnici, na slovenskom urgente, že by mal trauma tím lídra, ktorý naviac je hands-off a pacienta sa nechytí. Mrzí ma, že tieto skúsenosti máte, ale tu vám sľubujem, že sa to stáva. Nehovorím, že je to stále, ani nehovorím, že je to väčšinou, ale tvrdím, že to nie je nikdy, že je to nenulový výskyt. Viem to preto, že aj ja to tak robievam a darí sa mi v miestach, keď tam prídem, že máme dosť ľudí, že naozaj na toho pacienta nesiahnem a verím, že aj Jakub, ktorý robí na urgentnom príjme, tiež keď má dosť ľudí okolo seba, tak je schopný to urobiť presne takto, bez toho, že by musel toho pacienta fyzicky na neho siahať a že tam teda vôbec ten traumatím má. A že ho má a čaká na pacienta, ktorý prichádza. Či? Je to trošku komplikovanejšie, ale tá snaha tam je. Už sa mi stalo veľakrát, že som sa pacienta nedotkol, teda keď nerátam 5 second round. Ale stane sa, že proste sú intervencie, ktoré v danej fáze viem urobiť len ja. To je fér. Áno, a to tak robíme. No, len by som prepáč, aby som rád doplnil to, čo si ty hovoril o tom operačnom stredisku, ktoré podľa mňa, aj keď jazdím, tak mi pomáha, aj keď očakávam pacienta, tak mi pomáha. Čiže myslím, že s tým je fakt dobrá spolupráca, keď im poviete, čo od nich potrebujete. Teším sa, že sú aj pozitívne skúsenosti, my máme aj negatívne a zase je to o tom hľadaní tých bariér a snahy ich odstrániť. Ja vám pekne ďakujem za tento plodný blok. Blížime sa k kávovej prestávke, ktorú samozrejme vás v žiadnom prípade nechcem ani ukrátiť, ani skrátiť. Len pre informáciu, ak dáme ešte ten posledný slajd, aby to bolo vidieť, výborne. Takže celý čas sa tu bavíme a ešte budeme baviť o tom, že je dôležité veci trénovať. Takže okrem kurzov ALS, ktoré už bežia, okrem kurzov PHTLS, ktoré podľa mojich informácií takisto bežia, tak zdá sa, že sa dostávame aj do fázy, keď by sme mohli urobiť prvý European Trauma Course na Slovensku. Takže, a dúfam, že ten prvý bude znamenať naozaj prvý a nie jediný. Takže veľmi rada by som vás, aspoň niektorých z vás, na ňom videla. Zatiaľ vám ďakujem za pozornosť. Uvidíme sa za pol hodinu tu. Dúfam pol hodinu. Ďakujem súčasným.